Určite áno, ja to poviem tak úplne ľudsky. Moja prvá myšlienka vnútri bola, no áno, človek chce ísť pomôcť a určite sa nájde kopec ľudí, ktorí povedia, no jasné, sa tam zasa ide pretrčať, robiť si tam reklamu a neviem čo. Ale viete, po tých 4 dňoch, ktoré som strávil v Skicove, a ako som mal možnosť poznať rodinu Skicovčanov a 4 dní sme sa tam narobili, tak vám poviem, že som to ochotný strpieť, keď aj také komentáre budú alebo sú, pretože to stálo za to. 53, Helena, no. Si vedel, že teda... Vidím, že zásobovanie zo Skicova funguje úplne presne. Jednoznačne. A to je to, že častokrát si robíme úsudok o ľuďoch len z toho, čo vidíme. Áno, pre politika je oblek pracovný odev, ale keď sa skončí práca, tak sme tiež len ľudia. Sme sa kosti so svojimi starostiami, problémami a tak, ako ma mohli vidieť ľudia v Skicove, tak mňa bežne môžete vidieť aj v Banskej Bystrici, kde bývam. A mne to zostalo vlastné, že ja stále žijem v súkromí ten normálny život človeka, ktorý raz s politikom nebude a bude sa musieť živiť nejakým iným spôsobom. A to si vždy pripomínam, pretože dnes ste na funkcii, zajtra v nej byť nemusíte. Čiže ja som nestratil ten kontakt s realitou. Ja sa nechcem chváliť, ale tým, že môj otec bol automechanik celý život, takže som už od malička mohol s ním rozoberať motory, zmontovávať motory. Starý otec, u ktorého som trávil každé leto až do svojich 15, tak ma naučil robiť s drevom, robiť s kovom, použiť pílu, kladivo, zabíjať klince. Alebo teda. Takže myslím, že ja som ešte tá generácia, ktorá je naozaj zručná. To musia posúdiť iní, ale tie bežné technické záležitosti zvládam, ale to vďaka otcovi a starému otcovi. Že ste tak trošku aj kútil, dalo by sa povedať. Ale áno, keď niečo treba spraviť, tak ja viem si to aj sám spraviť. Posledne, keby ste chceli vedieť, tak posledne som vymaloval si tiež jednu z miestností v byte, pretože už si to žiadalo. Tak som si šiel všetko nakúpiť, samozrejme s veľkým prekvapením pani predavačky, že či to mienim malovať ja. No a keď som prišiel v polovici malovania si ešte niečo dokúpiť, tak už potom verila, keďže som bol celý od farby. Takže keď treba, tak ja si veci viem spraviť aj sám a nie som odkázaný na pomoc ostatných. Je pravda, čo mi je veľmi ľúto, že už dnes mnohí mladí ľudia, novšia generácia, možno ani nie tak kvôli tomu, že nechce, ale možno nemá starých rodičov na vidieku, nemá rodičov, ktorí pracujú manuálne, tak tie zručnosti strácajú. A to je veľká škoda, pretože všetko, čo viete, to je vaše bohatstvo, ktoré vám nikto nezoberie. Určite by mnohé z príbehov a takéto relácie mohli byť inšpiráciou aj pre mojich kolegov a ďalších politikov, pretože tam vidia z výpovedí reálnych rodín, čo ich trápi v tom bežnom živote, že častokrát nejaký zlý predpis im bráni, aby niečo si mohli vybaviť lepšie, čo trápi telesne postihnutých alebo tých, ktorí sú odkázaní na pomoc. Čiže áno, myslím si, že ak už niektorí nechodia do terénu, aby to počuli priamo od ľudí, tak by si to mohli pozrieť aspoň z takýchto relácií, lebo že tých námetov na zlepšenie života ľudí je tam veľmi mnoho.